V stredu 1. novembra si pripomenieme Sviatok všetkých svätých. Mesto Žilina, ktoré má v správe až 17 cintorínov, bude v nadchádzajúcich dňoch na nich zabezpečovať častejšie doplnenie vody či odvoz komunálneho odpadu. Dohľad nad bezpečnosťou zas bude zabezpečovať mestská polícia, a to až do 5. novembra. Okrem toho, že tie cintoríny dneska sú pripravené z hľadiska tej údržby a úpravy, ďalšou stránkou bolo posilnenie toho, že bude pomerne veľa odpadu, ktoré sú spôsobené tým, že ľudia si ich robí čistia, dávajú do poriadku. Ďalej je posilnená činnosť mestskej polície kvôli poriadku, aby všetko prebiehalo z hľadiska aj dopravy, ale aj z hľadiska správania ľudí bezproblémovo. Ďalším opatrením je posilnenie spojov mestskej hromadnej dopravy, tak aby sme vyhovorili ľuďom, ktorí sa budú prepravovať týmto spôsobom k cintorínom. Vedenie mesta upozorňuje obyvateľov a návštevníkov cintorínov, aby si nenechávali vo vozidlách cenné veci, ktoré sú často v tomto období magnetom pre zlodejov. Taktiež by mali návštevníci mestských cintorínov dbať aj na ekológiu a snažiť sa v čo najväčšej miere využívať prírodné materiály. Obdobie, ktoré, keďže ľudia tomu venujú aj veľa prostriedkov, času, energie, tak ich chceme nejak možno tak pozbudiť, aby sa pozreli aj na tú ekologickú stránku toho všetkého. Dnes preferujeme nejaký vzťah pozitívny k tomu životnom prostrediu a práve množstvo toho plastového odpadu výrazným spôsobom, ak to možno tak povedať, nie, že znehodnocuje význam tých sviatkov, ale je to takouto odvrátenou stranou týchto sviatkov, takže chcem ľudí pozbudiť, ak majú možnosť si zhotoviť malé venčeky vlastnou produkciou alebo kúpiť si takéto venčeky z prírodných materiálov, tak je to možno to, čo zase vieme robiť pre naše životné prostredie. Ale každopádne chcem popriať sviatky, aby prešli tak pokojne, v takom tom duchu spomienok na zosnulých, ktorí už medzi nami nie sú, a pevne verím, že mesto sa pripravilo tak, že ľudia budú spokojní.